Dobré ránko, kde sa chystáš, Ivanko? Dobré ránko, chystám sa na Sardíniu, ideme sa nalodiť. No, čakáme tuto na kolegov Čechov, ktorí majú čas, lebo sme už mali o 7 odchod a je skoro 8. Nebojíš sa? Bojím, práve preto sa bojím, aby sme to stihli a všetko dobre dopadlo, keďže som tam v živote takéto dačo neriešil. Dobre, tak pomaly pôjdeme, nie? No, ja som už pripravený. No. Čakáme len na nich. No, blížime sa k našej lodi veľkej. Bože. Čo, loďka? Ľudia už sú tam. Le porte d'accès au garage seront fermées. Merci. Tady je naša partia. Pripravení na plavbu? Tešíme sa? Áno, áno. Budeš na YouTube, nevadí ti to? Áno. Dobre. Jestli tobě to nebude. Ne. Nejaké croissanty. Na záver si môžeme dať zmrzlinu. Alebo nie, palacinky. A nejaké sladkosti ešte. Prechádzam okolo takej lepšej reštaurácie, ktorá sa nachádza na lodi, kde sa robia stejky. A stejky sa robia z tohto mesa, ktoré je tu vystavené. Tu máme už obedovú časť, to bola skôr taká raňajková. A tu už je časť, kde sa môžete nájsť. No. Máme tu nejaké pripečené lazane. Čerstvé nudle. Veľká námaha. Chicken nugget. Mini fašírky. Koleno. Rezeň. Grilovaná zelenina. A kuča. Také holúbky. Obišli sme si celú loď. Teraz sa vraciam naspäť, kde
Ležíme. To si aké vlny. To som si predstavoval, takto nejako. Tak ahojte ľudkovia, nachádzame sa na Stellplatz Area Maragnani na Sardínii s našimi novými priateľmi. Odkiaľ sme? Kravaře, Česko. A tady je? Kravaře. A tady je? Takže my sa už poznáme, alebo nás už poznáte. Dobre, idem to tu trošku natočiť, ako to vyzerá na tomto Stellplatzi. Je to taký jednoduchší Stellplatz, nie cenovo náročný. 20 € noc, inkluzívne s elektrikou, so sprchami vonkajšími, ale za to majú aspoň teplú vodu, vyzerá to tu na tak troška staršie. Ale zase to má priaznivú cenu. Včera sme spali v jednom kempe, tam sme platili 48, presnejšie v Pulea. Pozriem to ešte raz, aj napíšem, ako sa ten kemp volal. Ale pre ľudkovia to bolo pre mňa parkovisko za drahý peniaz a keď ste chceli elektriku, tak ste si mali doplatiť 8 €, keď ste chceli vodu dotankovať, tak ste si mali zaplatiť 6 €. Stellplatz, to bol kemp, ale no úplne o ničom. Stoja tu takéto autá, ale stoja tu aj takéto autá. My si vravíme, že máme malé. A čo majú títo povedať? Tí majú minikemper. Takéto maličké autíčko. Náš Stellplatz je celkom plne vyťažený. Niečo odchádza, niečo prichádza. Niektorí tu majú aj takéto niečo. No a takýmto chodníčkom sa viac menej ide k moru. Je tu na časť ľavá je troška kamenistá, ale tam ďalej už je piesková.
Drahí ľudkovia, nachádzame sa v časti Mare Ermi na Sardínii, na ďalšej jednej z pláží, kde takto na prvý pohľad toto vyzerá nádherne. Avšak veľkým prekvapením pre nás bolo, ako celá Sardínia vyzerá. Ale o tom si povieme neskôr. Teraz to tu len natočím. Toto je hneď opačná strana, kde sú obrovské nánosy tráv. Nikto to tu nečistí. Sme z toho smutní, lebo nevyužiť bohatstvo, ktoré tu Sardínia má, si to nevážia. A nie je toto prvýkrát, čo sme sa s takýmto stretli, nie len pri mori, ale aj všade po ostrove, po okolí. Všade je špina, bordel. A takéto krásne more tu majú. A aby ľudkovia toho nebolo málo, človek nechce byť nejako že zlý alebo náročný a nadávať na všetko. Ale myslím si, že v dnešnej dobe by mal byť už nejaký štandard, ktorý tu nie je absolútne a s modernou dobou nemá nič spoločné. Lebo to tu vyzerá asi takto. Je to použiteľné, dá sa to, ale je to zastaralé, špinavé. Hneď vedľa toho akože kempu máte tu toto. Možno sa to bude zdať na videu, že to bude vyzerať trocha lepšie, ale v skutočnosti to vyzerá naozaj zle. Sprcha. Aj mi povedzte. Toto nie je prvý plác, na ktorom sme a vyzeralo to zhruba na celej Sardínii podobne. Toto už je tretie miesto, kde s niečím podobným sme sa stretli. Myslel som si, že keď sa presťahujeme o kus ďalej, ale prešli sme polostrova a naozaj všade po tých cestách, cesty zle, ako naozaj veľké sklamanie. Človek to najprv nechcel ani točiť, nejak som to ako nevnímal. Lebo som si myslel, že ešte to krajšie ešte len príde, ale neprišlo. Takže preto to aj točím. Určite sú na Sardínii aj pekné miesta, nehovorím, že nie. Ale keď prejdete polostrova a stále vidíte toto, že kam prídete s kempom, tak to je ako na zaplakanie. Máme to takto krásne podelené. Oksánka, čo robíš? Rážem rezne. Dobrá si. Čiže kemperský rezeň. Chleba vo vajci. Ahoj. Co robíš? Palím. Odchádzame. Aha. Takže spravil si to, čo jesť, aj? No, teraz som špeciálny kušek kuchára. Zrobať maslo, ale klára. Dobre. Káva už je vypitá. Takže dobalíme a ideme, áno. Ideme na ďalší kút. A krajšie miesto, dúfam. A ja, myslím, že už by bolo na čase zažiť aj romantiku, nie len hnusný špinavý ostrov. Tak, môžeme ísť.